podobne, ale úprimná a nežistná. Takže, milí bratia a sestry, dnešný deň nám prináša veľa zamyslenia. Nevynechajme to. Zamyslíme sa aj tu, aj potom doma. Či toto, čo sme tu počuli, aj realizujeme život, tak zo srdca, tak z lásky, nie len zvykov. Lebo dnes už, bratia a sestry, zvyková viera nás neudrží, podľahneme tomu všetkému. Predvčerým som bol v nemocnici v Bratislave na kontrolu. A sestra z okna, ktorá ma ošetrovala, sa ma pýta, čo poviete na ten film Ježišové životy. Oni to pozerajú. A hovorí, ja som veriaca, aj viacerí sa tu dávame dokopy, sme veriace, ale nás to rozrušilo. A takýchto nápad, takýchto útokov rozkladných na cirkev a na našu vieru je veľa. Tak naša viera musí byť naozaj zo srdca veľká viera, ktorá sa nedá rozbrať. Ja hovorím, ak vám niečo nie je jasné, opýtajte sa, či už nás alebo koho, ale to nás nesmie zviesť, lebo to je zámer. A to ide na dennom poriadku. A najmä to nebezpečenstvo zmyslového života, erotika, sex. Veľké čomu byť bratný alebo byť volený. To je už šialenstvo doby. Ale jedna aktivistka podpísala akcie proti týmto reláciám. Mi hovorila, že pri dverách kostola oslovila jednu ženu, ktorá vychádzala z kostola. A prosila ju, aby sa podpísala. A ona povedala, ja to nepodpíšem, mne sa to páči. Aká to viera? Aká to cesta k Ježišovi? To je naozaj cesta do zatratenia. Toto sa mi páči. Tak potom čo je pre mňa Boh? Čo je pre mňa vzťah k Ježišovi? Bratia a sestry, žijeme v dobe veľkej skúšky. Keď sme čítali toto evanjelium, ktoré sme počuli o premenení, potom keď zostupovali z vrchu, Pán Ježiš začal hovoriť apoštolom o tom, že pôjdu do Jeruzalema, že bude vydaný zákonníkom a farizeom, že ho ukrižujú. A Peter mu povedal, Pane, to sa ti nesmie stať. Čo má na to Pán Ježiš povedal? Ver sa odo mňa, pokušiteľ, lebo nemáš zmysel Božie veci, len pre srdce. Totiž ešte neboli apoštolovia tak presvedčení o všetkom, že by chápali zmysel utrpenia, zmysel obety, zmysel seba zapenia. Ako môže taký Ježiš, ktorého teraz videli v nebeskej sláve, ako môžu ho ľudia chytiť a ukrižovať. A to už ani nedopočul, že na tretí deň vstane z mŕtvych. Lebo taký bol chytený týmto prekvapený týmto výrokom Pána Ježiša. A teraz sestry, aj musíme chápať zmysel seba zapenia. Že keď vidím, že tento program nie je škodlivý, tak to nebudem pozerať. Lebo sa to nalepí na nás. Že treba vedieť sa obetovať za bratov a sestry, za deti, ktorým sa budeme venovať.
Pre deti treba mať čas a všetko, čo by sa tu dalo pospomínať. Ale keď bratia a sestry, nesmieme sa dať rozvrátiť. To je zámer nepriateľov Božieho kráľovstva. A preto vždy pozerajme na tú horu Tábor a usilujme sa aj my prežiť Kristovú prítomnosť medzi nami v našich srdciach, v našich rodinách. Keď sa to usilujeme, to naozaj aj vidíme, vnímame, aj pociťujeme. To sa potom prejaví na rodinnom živote, manželskom, medziľudskom. Toto Božie kráľovstvo je v nás, je nám dané, ale ho musíme pestovať. A preto prosme a povedzme Pánu Ježišovi, dobre je nám s Tebou, zostaň medzi nami.
sebe budovať svoj svetý príbytok. Skrze Krista, nášho Pána. Amen.
sila do Otcom Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu svoju, na chválu a slávu svojho mena, a na užitok nám a celej svätej cirkvi. Pre svätý Bože, pripomíname si deň, keď si svojou prítomnosťou posvetil tento chrám vyhradený pre Teba. Prosíme ťa, príjmi dary, ktoré Ti prinášame na tomto posvetnom mieste a urob z nás Tebe príjemnú obetu skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. Lebo si nám dobre a radosť, že sme Ti uprostred našich príbytkov mohli postaviť tento dom. V ňom zhromažďuješ rodinu svojich veriacich, putujúcich k Tebe, zahrnuješ nás svojou priazňou a sviatostnými znakmi svojej milosti, upevňuješ naše spojenie s Tebou. Na tomto mieste stavia si z nás živý chrám a cirkev rozšírenú po celom svete buduješ ako Kristovo prerodné telo, kým nedosiahne dokonalosť v blaženosti nebeského Jeruzalema. Preto ťa v tomto svetom chráme chválime so všetkými anjelmi a svätými a ustavične Ti voláme na slávu. Dobro, a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, toto je moje telo, ktoré sa obeťuje za vás. Veď vezmite a jedzte z neho všetci, toto je moje telo, ktoré sa obeťuje za vás. Toto je moje telo, ktoré sa obeťuje za vás. Toto je moje telo, ktoré sa obeťuje za vás. Toto je moje telo, ktoré sa obeťuje za vás. Toto je moje telo, ktoré sa obeťuje za vás. Toto je moje telo, ktoré sa obeťuje za vás. Toto je moje telo, ktoré sa obeťuje za vás. Toto je moje telo, ktoré sa obeťuje za vás. Toto je moje telo, ktoré sa obeťuje za vás. Toto je moje telo, ktoré sa obeťuje za vás. Toto je moje telo, ktoré sa obeťuje za vás. Toto je moje telo, ktoré sa obeťuje za vás. Toto je moje telo, ktoré sa obeťuje za vás. Toto je moje telo, ktoré sa obeťuje za vás. Toto je moje telo, ktoré sa obeťuje za vás. Toto je moje telo, ktoré sa obeťuje za vás. Toto je moje telo, ktoré sa obeťuje za vás. Toto je
Vezmite a vypite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Dają sławieni. Prinášame ti s odkávaním vďaky, túto živú a svätú obetu. Spriadni prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa tvojej vôle zmieril nás s tebou a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou tvojho syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre teba, aby sme dostali dedičstvo s tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, s tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi, s našimi vierodvescami svätým Cyrilom a Metodom a so všetkými svätými, ktorí nám, ako úfame, ustavične pomáhajú svojim porodovaním teba. Prosíme ťa, Otče, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevnili svoju cirkev putujúcu na zemi. Tvojho služobníka, nášho pápeža Benedikta, nášho biskupa Františka i jeho pomocných biskupov Andreja Štepana, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosty tejto rodiny, ktorú si shromaždil okolo teba a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztrátené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme na veky radovať z tvojej slávy. Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista s Kristom a Kristovým, náš Ty, Bože, Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu, po všetky veky vekov. Amen.
aby sme boli vždy ochránení pred hriechom a pred každým nepravdou, my očakávame splnenie blaženej nádej a príklad nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu Vánkovú. Pani, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Moje
Pane, stále pri mne, ja to však necítim, Ty sa mi ukazuješ, ja ťa však nevidím. Moje zadvedlivé srdce nemusí ťa k sebe, moje oči od nábohy sú zaslepené. Daj mi dole závoj z očí, Ty som ťa uvidel a za Tebou, o môj Pane, vždy rád som šiel. Moje zadvedlivé srdce nepustí ťa k sebe, moje oči od náhody sú zaslepené. Daj mi dole závoj z očí, by som ťa uvidel a za Tebou, o môj Pane, vždy rád som šiel. Vždy rád som šiel, vždy rád som šiel, vždy rád som šiel.
a večný Bože, na výročie posvetenia tohto chrámu privezli sme Ti obetu. Prosíme ťa, naplň nás nebeským požehnaním a radosťou, aby naše spoločenstvo bolo vždy dôstojnejším chrámom Tvojej slávy. Skrze Krista nášho Pána. Vyvolujúci si svojho služobníka Jana Vojtašaka, aby trpel na Tvoju slávu a vedol do cirkvi, beznený, ponižovaný, opľúvaný, zosmiešňovaný a prinútený vykonávať najposlednejšie práce, niesol tento údel v hlbokej pokore. Za hranicami Slovenska prijal v svojich rukách utrpenia. Na pohľad nič nezostalo na ňom z dôstojnosti veľkňaza cirkvi, podobne ako Ježiša Krista, keď ho viedli na Kalváriu, však v jeho vnútri si žiaril Ty sám Bože. Prosíme ťa, večný Bože, oslav svojho služobníka Jana, aby sme si ho uctievali na oltároch celej cirkvi. Za jeho blahoverčenie ťa prosíme, skrze Krista nášho Pána. Amen. Ďakujeme Vám, že ste dnes na slávnosť posvetenia našho chrámu prišli medzi nás. Jedni chceme ostať vernými následovníkmi Pána Ježiša, chceme byť dobrými zvytkami Boží, dobrými zvytkami Svätej Matky cirkvi, ako aj v dnešnom svete, ktorý tak veľmi cirkvi nepraje. Milosť Božia a vaše slova, ktoré sme dnes od vás počuli, sú pre nás veľkou posilou na našej ceste za Kristom. Drahí Bože, chceme sa Vám povďačiť aspoň tým, že pre vás budeme prosiť hodne darov Ducha Svätého, aby Vám pomáhal vo vašej zodpovednej práci ako otca diecézy, aby ste nás vedli správnou cestou, aby ste mnohých a mnohých posilnili svedosťami. Ako prijal naše úprimné vďaky, prinesiete do živé kvety, ktoré nech vám pripomenú živé, zapálené srdcia našich veriacich. Pánu za tak. Dnešný sviatok je veľkou slávnosťou našej nádeje. Sláva Krista, ktorej svedkami boli traja apoštoli na hore premenenia, je tak obrovská, že túži a hľada spôsob, aby sme mali na nej účasť aj my, aby sme speli v víťaznej premene. Po tejto hore Kristus vystúpil na Golgotu a na nej na kríž. Aj my máme svoje Getsemani, Golgoty, ale i tábory viery a nádeje. Otec biskup, pán kanolík, pán dekan, pán duchovný správca našej farnosti, aj vy ostatní duchovní otcovia a všetci ľudia dobrej vôle. Ďakujem vám, že sme mohli vytvoriť toto spoločenstvo práve na slávnosť premenenia Pána. Kristus má určite radosť z našej jednoty a bratstva. Zároveň z tohto miesta chcem poďakovať všetkým sponzorom, pracovitým rukám a veľkodušným srdciam našich občanov. Nech Kristus sám je odmenou vám. Dnes posvetený dom nádeje nech je dôkazom našej duchovnej zrelosti a morálnej výšky pre ďalšie generácie. Tento dom nádeje bude vždy pripomínať, že ľudský život sa nekončí, len mení svoju kvalitu.
ako ju zmenil Pán na hore premenenia. Ešte raz všetkým srdečne Pánovi zaklad. Ďakujem. Amen.
na to, že sme gorali. Modlitba za obec. Modlíme sa. Všemohúci Bože, s obdivuhodnou múdrosťou riadi celý svet. Vrúcne ťa prosíme za našu obec. Daruj pravú múdrosť tým, čo nás zákonite spravujú, a všetkým občanom svedomitosť a statočnosť. Aby sa medzi nami upevňovala svornosť a spravodlivosť a vládol trvalý pokoj a šťastie. Skrze Krista, nášho Pána. Ameň. Spoločne si hviezdu prijať, spolu v dobrom sa zísť, priateľstvo si v dlani hriať, spolu zo školy ísť, ruka v ruke kráčať rásť, spolu tešiť sa z hier, lístok šťastia po tme nájsť, potom čítať si sen, najkrajší sen, spoločne si pieseň jesť, ktorá rozpáli tvár, kráľovsky sa hádok zriecť, hľadať samému pár, spolu bežať záhradou, spolu vklznúť do brán, nikto nie je tam sám, nikto nie je tam sám, keď je niekde v nás pieseň krásnych čias, hojí nám v náručí lásku stáročí, zo pár priateľov, zo pár dobrých slov, kým je niekde v nás, nemá nádej rásť. Spoločne si pieseň prijať, spolu v dobrom sa zísť, lístok šťastia v dlani hriať, spolu zo školy ísť,